Dnes je 14. apríla, čas 8:34. Nachádzame sa na pozemku pod hotelom Bogárka, kde prebieha čierna stavba. Bolo vydané rozhodnutie o zastavení stavby, kde vlastnička pozemku, ktorá je dolu prítomná na tomto pozemku, toto rozhodnutie prevzala a aj napriek tomu pokračuje v stavbe. Takže čakáme na príchod štátnej polície a budeme podľa toho postupovať ďalej. Oni vám mohli akurát tak dodať odvolanie, ale odvolanie nemá odkladný účinok. Tuto je napísané. Čiže... Že nestaviame nič prekladané materiál do pravúčenia, že by to nebol bordel, lebo pán starosta nám tu robí problémy, zablokoval cestu, že sme to nemohli odviesť tedy a proste chceme užívať ten pozemok normálne. Zatrávniť to, aby to bolo pekné. Áno. Koho by sa mal za susedov? Oni tam idú stavať dačo, alebo? No, idú tam stavať chatu, ale neviem kto to je, lebo majiteľ si to riešil po svojej osi. Ale nejaký mladý chalanisko jeden a myslím, že nejaká pani. Ale osobne som ich ešte nestretol, ale sú ako že v pohode, lebo v podstate majiteľ si vyberá, že komu to predať. Čiže vážení občania na Slovensku, teraz vidíte, ako za prítomnosti polície pokračuje čierna stavba v rozpore so zastavením, so všetkými zákonmi.